Ahojte! V dnešnom videu sa pozrieme na členitosť a vodstvo ostrovnej časti Južnej Ázie a Bangladéša. Z horizontálnej členitosti to bude súostrovie Maldivy, z vertikálnej centrálna vysočina Srí Lanky a z vodstva zase rieka Brahmaputra, pretekajúca štátom Bangladéš. Maldivy. Malebné súostrovie koralových atolov ležiacich v Indickom oceáne sa nachádza v blízkosti rovníka a juhozápadne od Indie a Srí Lanky. Maldivy sú najnižšie položené súostrovie na svete s priemernou nadmorskou výškou len 1,5 metra. Toto súostrovie sa skladá z približne 1190 malých koralových ostrovov zoskupených do 26 atolov. Súčasný názov Maldivy vznikol spojením arabského slova mahal, teda palác, a sanskritského slova dvípa, čo znamená ostrov. Doslovne teda tento názov znamená Palácové ostrovy alebo ostrovy palácov, čo pravdepodobne poukazuje na prírodné krásy a bohaté podmorské ekosystémy týchto ostrovov, ktorými boli známe už v dávnej minulosti. Centrálna vysočina Srí Lanky je pohorie nachádzajúce sa v strednej až juhozápadnej časti ostrova Ceylon s rozlohou približne 50 000 km². Názov Centrálna vysočina je pomerne mladý a vychádza z jeho geografickej polohy a charakteru. V minulosti však túto oblasť miestni obyvatelia a historici nazývali ako Hela Daha alebo Hela Diva, čo v sinhalčine, pôvodnom jazyku obyvateľov Srí Lanky, znamená vysoká krajina alebo vysoké pohorie. Horské lesy, rozprestierajúce sa v nadmorskej výške 2500 metrov, predstavujú domov pre nespočetné množstvo druhov fauny a flóry, vrátane ohrozených druhov, ku ktorým patrí lory štíhly či levhart ceylonsky. Najvyšším vrchom tohto pohoria je vrch Pidu Rutalagala s nadmorskou výškou 2524 metrov. Ďalším významným vrchom tohto pohoria je Adamova hora, nazývaná aj Sri Pada. Je to posvätná a putnická hora, nakoľko sa na jej vrchole nachádza posvätný kameň so stopou, ktorú budhisti pripisujú Budhovi, hinduisti Šivovi a kresťania s moslimami Adamovi. Brahmaputra, jedna z najvýznamnejších riek Južnej Ázie. Pramení síce v Číne, v severnej časti Himaláji na tibetskej náhornej plošine, no práve pre Bangladéš, ktorým preteká, má kľúčový hydrologický a poľnohospodársky význam. Tok je dlhý približne 2900 km a na väčšine svojej dĺžky slúži ako dôležitá vnútrozemská dopravná tepna. Preteká 3 krajinami – Čínou, Indiou a Bangladéšom, v ktorom sa lieva do Bengalského zálivu. V Bangladéši sa spája s riekou Ganga a spoločne tak tvoria najväčšiu riečnu deltu na svete. Brahmaputra je tvorcom a ničiteľom zároveň. Ukladá obrovské množstvo úrodnej aluviálnej pôdy, ktorá je kľúčová pre poľnohospodárstvo, no zároveň v období monzúnov spôsobuje ničivé záplavy. Názov Brahmaputra pochádza zo sanskrtu a doslovne znamená syn boha Brahmu. Brahma je meno najvyššieho hinduistického boha, stvoriteľa sveta. A Putra znamená slovo syn. Tento názov odráža mytologický význam rieky v hinduistickej kultúre. Hinduisti veria, že voda z rieky je očisťujúca a kúpanie sa v nej prináša duchovnú čistotu a oslobodenie od hriechov. To je z môjho krátkeho videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a ďakujem vám za vašu pozornosť.